Ahojte všetci. Rozhodli sme sa trochu spríjemniť toto obdobie v karanténe našou tvorbou. A hlavne nie len našou tvorbou, zapoj sa aj ty. Tancuješ, hráš na hudobný nástroj, spievaš alebo tvoríš čokoľvek zaujímavé? Môžeš vysielať priamo cez náš YouTube kanál s hudbou vesmírnou, komunikovať s divákmi a vyskúšať si, aké je to byť na druhej strane. Samozrejme začneme my a naši kamoši a ak to tak budeš cítiť, tak sa môžeš kedykoľvek pridať. Ako? Úplne jednoducho, pošli nám krátke video toho, čo robíš, tak do 30 sekúnd na video@zhudbouvesmirnou.com. My si ho pozrieme a vyberieme možno práve teba. Tešíme sa na teba. Staň sa našim online hosťom.